Volám sa Tibor Rosenberger, môj DJ-ský alias, keď som začínal, bol DJ Rozy. Neskôršie sa to zmenilo na Roger van Rosenberg. Pod týmto aliasom už hrávam niekoľko rokov. Začal som ako 14-ročný na miestnej diskotéke v Handlovej, kde som hrával komerciu. Postupom času som sa začal dostávať ku klubovým veciam, ktoré ma chutili. Najprv ma chytilo strašne techno, v tom som videl nejaký ten zmysel, ale neskôršie som sa pretransformoval z techna do houseu. A teraz po väčšine hrávam taký tech house, ale čo sa týka veľkých akcií, ako je napríklad teraz, kde sa momentálne nachádzame na Free Summery, tak hrám tech trance alebo progressive trance. Či sa dá v dnešnej dobe zarábať DJingom? No, dá sa zarábať, len kopu majiteľov klubov ako dosť podhodnocuje prácu DJov, takže ako jednoducho je to tak LTT. Len tak, že by človek vyžil ten mesiac. A v dnešnej dobe je ako jednoducho ťažké sa presadiť ako DJ, lebo v dnešnej dobe si nakúpia mladí faganiska, počítače, MIDI kontrolery a všetku tú prácu, čo má DJ robiť, tu robí v podstate počítač za nich. Ja mám síce 21 rokov, ale som oldschoolový DJ a hrávam s gramofónom a nemám by som sa to. Kedy mi DJ Skelan vydrží? No tak to je zložitá otázka, lebo jednoducho DJing ma chytil už strašne dávno. Bolo to v roku 2001, keď som ako 11-ročný prepínal kanály na Vive. Prepol som na Vivu a tam bol live prenos z Love Parade, vtedy ešte z Berlína. Vtedy ma zaujímala tá hudba, zaujímal ma hlavne ten DJ, že tí DJ vlastne narábali s tými ľuďmi cez tie gramofóny, cez ten mixpult. Jednoducho už vtedy ma to fascinovalo ako 11-ročného chalana. Popravde sa tomu venujem už 10 rokov a pevne verím, že tomuto ostane verný, lebo najviac sa dokážem zabaviť ja, keď ja dokážem zabaviť masu ľudí. A to je pre mňa najväčšia výplata.